Starostlivosť o duševné zdravie si v poslednom období začalo získavať čoraz väčšiu pozornosť. Prečo by sa však touto témou mali zaoberať firmy, pre ktoré pracujeme? Ako vplýva práca na náš well-being a čo v tejto oblasti zmenila pandémia? Nielen o tom budeme hovoriť v tomto diele podcastu s organizačnou psychologičkou Kristínou Pomoty. 48% ľudí si myslí, že otvorenosť o duševnom zdraví má negatívny dopad na ich kariéru. To znamená, že tam tie stigmy sú veľmi, veľmi výrazné a veľmi to zasahuje do toho, ako vlastne my dokážeme pracovať potom s tými týmami a s tými lídrami. Moje meno je Zuzana Matuščáková a vy počúvate podcastovú sériu Nevyhorený, ktorú vám prináša magazín Forbes s podporou Titans Freelancers. Kristína, ty si vyštudovala sociálnu a organizačnú psychológiu na London School of Economics a v súčasnosti sa venuješ rozvoju organizácií. Skús bližšie popísať na úvod, v čom spočíva vlastne tvoja úloha, čo robíš v tých firmách. Takže pracujem ako konzultant, nezávislý konzultant na rôznych projektoch, ktoré sa týkajú produktivity, motivácie, angažovanosti a celkovo duševného zdravia a well-beingu zamestnancov. To je ako keby hlavné zameranie mojej práce. A venujem sa potom bližšie takým témam, ako je leadership, teda rozvoj lídrov, vzťahová inteligencia v rámci tímov, spolupráca, empatia a motivácia. Takže to sú také tie hlavné asi oblasti, ktorým sa venujem. Ako by si z tejto tvojej pozície opísala možno dobu, v ktorej sa momentálne nachádzame a ktorú žijeme práve teraz? Tak toto je asi najnáročnejšie obdobie, aké si myslím, že si pamätám ja počas svojej kariéry jednoznačne. Aj pre mňa, aj pre ľudí, s ktorými pracujem, pretože sme konfrontovaní s obrovskými problémami, s ktorými sme sa ešte s takou magnitúdou problémov ešte nestretli. A zároveň, aby som bola aj trošku pozitívna, tak si myslím, že je to veľmi transformujúce obdobie, také obdobie, ktoré nás posúva do úplne iných úrovní toho, ako vlastne funguje well-being vo firmách, ako sa venujeme duševnému zdraviu, ako sme otvorení voči týmto témam. Takže tá otvorenosť je určite sa mení a určite k lepšiemu. Ja som našla jeden taký tvoj zaujímavý citát, ktorý teda teraz poviem a môžeme ho potom rozobrať. Sme závislí na malých radostiach, ktoré so skutočným naplnením nemajú nič spoločné. Závislosť je jeden z ústredných problémov, týka sa nášho zdravia aj vzťahov. Stále to platí? Áno, a je to taká univerzálna, nechcem povedať, že univerzálna pravda, ale závislosť je v podstate veľmi komplexný pojem, ktorému sa organizační psychológovia možno zaoberajú sa s ním až dôsledku toho, keď sa to duševné zdravie naozaj kazí. Takže nie je to úplne téma štandardne organizačných psychológov, ale vzhľadom na to, ako si externalizujeme tie, povedzme, že piliere našej rovnováhy duševnej, tak závislosť získava obrovský význam aj pre organizačných psychológov. Čiže aj ja mám s touto témou nejaké aktuálne skúsenosti vo firmách. Stretla som sa s pár prípadmi, kedy možno tieto situácie týkajúce sa závislosti boli vyhrotenejšie počas pandémie u zamestnancov a spôsobili teda veľké zmeny v ich životoch, pri ktorých som aj ja mala tú možnosť byť. A bolo to náročné aj pre mňa. A čo závislosť od práce? Je toto ešte téma, alebo je to ešte väčšia téma v súvislosti s tou pandémiou? Myslím si, že je to meniaca sa téma v súvislosti s pandémiou, ale respektíve pandémia do tohto veľmi ostro zasiahla, ako vlastne vnímame tento kult práce, ktorý nezačal tak nedávno, hej, že to je vlastne proces, ktorý možno dal by sa datovať až do polovice 20. storočia, keď po druhej svetovej vojne japonskou kultúrou práce, potom neskôr Wall Street, Silicon Valley v 80. 90. rokoch, tento kult práce vlastne získal veľkú popularitu. Glorifikovali sme vlastne to, že sme zaneprázdnení a stala sa z toho taká móda. Pristupovali sme k práci ako k zdroju šťastia. A to je niečo, čo sa vyvíjalo a myslím si, že v 21. storočí generácie, ktoré teraz nastupujú a sú väčšinoví ako keby zástupcovia na pracovnom trhu, tiež menia význam tohto, ale nemyslím si, že to vymizlo. To znamená, že stále to tu je. Stále je veľká časť mileniálov a generácie Z
závislých od práce a to znamená, že sa identifikujú so svojou prácou a svoje šťastie a svoju duševnú pohodu derivujú kvázi ako keby ťažia zo svojej pracovnej identity a s tým vlastne súvisí ich duševný stav. To znamená, že keď sa mi darí, som úspešná a dostávam uznanie zo svojho okolia, tak moja sebahodnota sa zvyšuje, pretože môj pohľad na to, čo je hodnotné, čo som, pramení najmä z toho, čo robím. Čiže pokiaľ tá identita je postavená na tom, ako pracujeme, kde pracujeme, koľko zarábame, aké dostávame uznanie od svojich kolegov alebo aj od svojho širšieho okolia, tak je potom táto sebahodnota aj ľahko zničiteľná alebo ľahko narušiteľná. Pretože závisí od iných, závisí od externalít, nie od nás vnútorne. Myslím si, že je to niečo, čo si určité typy osobností nesú so sebou niekedy aj celý život. Často ľudia hovoria o tom, že chcú nájsť work-life balance alebo už ho našli. Je toto nejakým našim cieľom? Work-life balance je moje také neobľúbené slovo, pretože nie úplne verím tomu, že toto delenie vôbec existuje v dnešnej dobe, vo vedomostnej ekonomike špeciálne a v postpandemickej alebo pandemickej dobe už vonkoncom. Skôr by som, ak by som to mohla nahradiť to slovo, tak by som pracovala s takým konceptom, že life balance, to znamená, že hľadať si v živote rovnováhu. Nemusí to zásadne znamenať, že ten život delíme od tej práce nejakými striktnými hranicami, pretože si myslím, že by to bolo aj umelé. Pretože tá práca tak zasahuje do nášho osobného života. K tomu sa možno neskôr dostaneme, ale potom ako ten osobný život zasahuje aj do tej našej práce v súvislosti s pandémiou, je dôležité sa na to pozerať. Takže work-life balance je koncept, ktorý je veľmi viazaný aj na tie narratíva, na to, ako si vlastne vysvetľujeme to slovo. A to slovo samé o sebe je komplikované. A ako to možno zmenila pandémia? Čo riešiš vo firmách momentálne? Momentálne je to veľmi taká komplexný zhluk tém, ale čo sa týka duševného zdravia, tak najčastejšie sú to problémy, ktoré sa týkajú delenia, teda presahovania práce do súkromného života. Myslím si, že práve preto, že je to kvázi neoddeliteľné a že máme veľký naučený niekde ako keby taký zvyk, že by sme to mali deliť, tak si vytvárame na seba tlak. A kvázi máme tým pádom oveľa väčší problém nachádzať rovnováhu sami v sebe. Čiže to, čo riešim momentálne, je pomáhať ľuďom vytvárať si také rituály a také návyky, či už je to lídrom, alebo je to priamo tímom, aby dokázali túto rovnováhu udržiavať lepšie. V pandemickej dobe, keď sme boli vlastne zavretí, izolovaní od kancelárií, od komunít, s ktorými sme bežne pracovali, tak samozrejme ten svet, v ktorom pracujeme, to znamená ten virtuálny digitálny priestor, dostal do našej obývačky, do našej kuchyne, do našich detských izieb. Jednoducho bol všade prítomný. A nie len naopak. To znamená, hovorili sme veľa o tom, ako nám ten súkromný život zasahuje do práce. To znamená, ako musíme sa starať o domácnosť, o vzťahy, o deti. A pritom sme málo hovorili o tom, ako vlastne tá práca zasahuje do nášho súkromného života. Takže sú také dva mýty, ktoré vlastne predchádzajú tejto téme nastavovania si tých rituálov. Jeden mýtus je ten, že sa to netýka ľudí, ktorí majú vysoký výkon. To znamená, že tí, ktorí majú vysoký výkon, si vedia tieto veci zadeliť, pretože majú proste nejaký rytmus naučený, lenže tá pandémia natoľko zasiahla do nášho súkromia, že to nemôže byť pravda a myslím si, že aj bez pandémie by to bol nezmysel. A zároveň druhý ten mýtus je ten, že nemôžeme vypnúť život, keď prídeme do práce a pred dverami práce, to sa nedá. Jednoducho je to nemožné. Ten život prúdi, naše súkromie neprestane byť evidentné, dôležité a stresom, ktorý pochádza z pandémie, sa vlastne tento súkromný život, toto prežívanie vzťahov,
okolo nás zvýraznilo v našom živote. To znamená, že ešte silnejšie prežívame niektoré momenty, ktoré sa týkajú nášho súkromia ako predtým. Myslím si, že je to úplne prirodzené. A tým pádom by mal byť vlastne aj to pracovné prostredie pripravené na tento stres, ktorý je úplne prirodzený. A potom tá druhá téma, ktorá je podľa mňa oveľa ako keby súrnejšia, je vedieť sa o týchto veciach rozprávať otvorene. To znamená nachádzať správne kanály a procesy na to, aby sa tieto témy mohli rozoberať. Čiže keď niekto povie, že emócie nepatria na pracovisko, tak čo na to povieš? No, dúfam, že to už nikto nehovorí. Myslím si, že toto sme už aspoň v takej možno bubline, v ktorej ja pracujem s firmami, ktoré sú povedzme otvorenejšie zmenám, tak tam sa už táto veta myslím si, že nepresadí. Ale čo je možno ešte stále veľmi evidentné aj u týchto firiem je to, že legitimizujú len tie pozitívne emócie a tie negatívne emócie sa snažia nevidieť. A respektíve nie je ešte dostatočne vybudovaný priestor, kanály a procesy na to, aby sme dokázali hovoriť o tých negatívnych emóciách. Čiže ja mám takú koučku, ktorá mi zvykne hovoriť, že medzi pozitívnou a negatívnou emóciou v podstate nie je rozdiel. Pretože je to stále len emócia, s ktorou sa treba naučiť zmieriť a pracovať s ňou. A je v tom obrovská sila pre firmy, pre organizácie, ako aj pre jednotlivcov. Čiže určite sa oplatí venovať takým témam, ktoré vlastne súvisia s empatiou, s emočnou agilitou lídrov. Toto sú možno také tie základné prvé ako keby pokusy pri tom, keď sa snažíme vytvoriť procesy a rituály. A vieš uviesť nejaký príklad toho nelegitimizovania negatívnych emócií? Môže to byť niečo z závažnejšieho druhu, čo som nedávno zažila v praxi, bol vlastne prípad závislosti a prípad, kde sme vlastne riešili skôr takú ako keby už patologickú duševnú poruchu. A myslím si, že v tomto bola firma nepripravená z hľadiska leadershipu pristúpiť k takémuto prípadu, takže tam by som možno ani nehovorila o nelegitimizácii, ale skôr ako keby o nepripravenosti. A potom sú to také tie menej výrazné podprahové spôsoby nelegitimizácie, kde emócie ako hnev, strach, úzkosť, úplne bežné pocity, ktoré zažívame všetci, lídri nie sú pripravení spracovať alebo respektíve na ne reagovať. Takže tých tém je naozaj veľmi veľa, tých situácií veľmi veľa, ale akýkoľvek konflikt, v ktorom existuje negatívna emócia, a konflikt nemusí byť len otvorený, to znamená, nie je to len, keď máte s niekým nejaké škriepky v práci otvorené, môže to byť častokrát aj pasívna agresivita, ktorá je ešte nebezpečnejšia, častokrát, pretože prechádza do nejakého chronického stresu, ktorý potom v tom kolektíve často existuje. Takže akýkoľvek vlastne obrana, neochota o tom hovoriť, venovať sa tomu, je prípad tej nelegitimizácie emócií. Dokonca sa ako keby na to neprihliada vôbec, že niekto prežíva nejaké ťažké emócie a snažíme sa to otočiť hneď do pozitívneho. To znamená, že to, čo máme tendenciu robiť v takýchto prípadoch, je presvedčiť toho človeka, ktorý prežíva nejakú negatívnu emóciu, aby to otočil, ale robíme to preto, aby sme sa my cítili lepšie. Takže je to zložitý proces komunikácie. Myslím si, že tej vzťahovej inteligencii sme pochopili už, že tie negatívne emócie majú miesto na pracovisku, ale vo väčšine prípadov ešte lídri nie sú pripravení s nimi pracovať. Možno im chýba empatia? Aj to by bolo také zo všeobecnenie, ale majú možno ťažkosti prenášať tú svoju empatiu, ktorú by za iných okolností vo svojom súkromí mali, do kontextu práce. A pretože máme tamto delenie toho work-life balance a urobíme tam takú hrubú čiaru, toto do práce nepatrí. A povieme si, že toto môže robiť moje dieťa, moja sestra, moja kamarátka, môj partner, ale toto do práce nepatrí, takéto emócie. Takže myslím si, že aj lídri, ktorí majú veľmi vycibrenú empatiu, môžu mať takúto umelú hranicu a kvázi sa brániť tomu, aby dokázali pracovať s takýmito emóciami, pretože chcú chrániť ten tím, chcú chrániť nejakú kvázi firemnú kultúru, akejsi
nezraniteľnosti. Takže zraniteľnosť sama o sebe ako téma začína byť veľká, začíname ju otvárať vo väčšej miere ako kedykoľvek predtým a uvedomujeme si, že je to veľká predispozícia dôvery v rámci tímov. Čo máš na mysli pod tým pojmom zraniteľnosť? Čo sa pod tým ukrýva? Napríklad vaša kolegyňa sa rozplače a je to niečo, čo by sme za bežných okolností otočili do rozprávania sa o niečom pozitívnom alebo odvrátenia sa od tohto problému. Ak by sme to neurobili, ak by sme tomu dali priestor, ak by sme si dokázali ako keby otvoriť tú tému a hovoriť o tom, tak spoznáme vlastne zraniteľnosť aj u iných ľudí. To znamená, začne tam nejaký rozhovor, začne tam nejaká konverzácia, niečo vypláva na povrch a z toho rozhovoru vzniká dôvera. Čiže tieto zraniteľné momenty určite priestor majú. Otázka je, do akej miery im dovolíme byť v práci prítomnými, ale bohužiaľ tie štatistiky alebo tá reakcia toho leadershipu ukazuje aj v štúdiách, že myslím si, že to bolo okolo 50% lídrov v tejto poslednej štúdii od Lloyd's Register, ktorí prejavovali vlastne ten názor, že pokiaľ takéto emócie alebo takúto zvýšenú empatiu prejavia v práci, tak to negatívne ovplyvní ich kariérny postup. To znamená, že to môže negatívne ovplyvniť tým, respektíve nejakú konzistentnosť v rámci kolektívu a pozerajú sa na to ako na hrozbu. Ja som našla vlastne, hej, to, čo spomína, že 68% tam to bolo medzi CEOs, že keď ukážu tú empatiu, tak budú menej rešpektovaní tými zamestnancami. A to teda nie je pravda, ako hovoríš. Nie je to pravda, ale dokonca tá zraniteľnosť má skôr tendenciu zvyšovať mieru dôvery a tým pádom zvyšovať ostatné predispozície produktivity v rámci tímov. Čo je zaujímavé na tom, je to, že najprv, aby sme pochopili tento proces, tak musíme pochopiť, ako funguje zraniteľnosť. Zraniteľnosť neznamená, že prídem na nejaký meeting a celé to tam ako keby unesiem svojimi emóciami a tým pádom vlastne pôsobím deštruktívne na to, aby ten kolektív pracoval, ale je to o tom, aby sa na to našla pôda a dôverný rozhovor. Častokrát samozrejme nie v nejakom veľkom kolektíve, ale skôr medzi tým lídrom a tým zamestnancom. Myslím si, že to, čo je pre nás teraz ponaučenie aj z pandémie, aj z dôb, ktoré viedli k pandémii, je to, aby sme sa naučili priznať si, že na to nie sme pripravení, na tieto rozhovory, že nie sme na to trénovaní. To znamená, ako lídri sa musíme pozrieť na to, akým spôsobom pristupujeme k takýmto rozhovorom a vedieť ich viesť. O tom je vlastne tá vzťahová inteligencia v tímoch, o ktorej sa teraz veľa rozprávame. Čiže nie je to úplne prirodzená zručnosť vedieť viesť takéto rozhovory a nie je to vôbec žiadna hanba. Pokiaľ to niekto nevie, aj keď má vysokú mieru empatie, nemusí mať tú zručnosť to robiť. Ja som vlastne aj v tom úvode mojom spomínala, že tá téma duševného zdravia a starostlivosti o duševné zdravie je veľmi aktuálna a súvisí s tým aj pandémia. Ale skúsme sa teda vrátiť o krok späť ešte a povedať si, že ako to vlastne je s tým duševným zdravím v súčasnosti. Jeden dôležitý bod v tomto je pozrieť sa na fakty, čiže well-being ako taký je globálne znižujúci sa, to znamená mať tendenciu ako keby byť horší ako pred pandémiou. Toto je zdroj z výskumu, ktorý sa robil v 11 krajinách spoločnosti Lloyd's Register a je to veľmi zaujímavý výskum práve preto, lebo sa robil v takých mnohých krajinách, že možno nemáme až také čerstvé dáta ešte a možno trošku neskôr budeme vedieť viac, ale momentálne toto sú najčerstvejšie. A významná časť zamestnancov nechce hovoriť o svojom duševnom zdraví so svojimi šéfami ani s lídrami HR. Takže toto je samozrejme problém so stigmatizáciou duševného zdravia. Ďalší problém, ktorý tam vidím, je ten balans medzi flexibilitou fyzického miesta, kde sa deje práca, času, čiže čas, miesto a duševného zdravia.
túto firmy si hľadajú miesto momentálne, do čoho investovať viac, či investovať do zjednodušenia technických procesov na to, aby ľudia mohli pracovať od hocikadiaľ, respektíve do kancelárií versus do duševného zdravia. Niekedy si naozaj vyberú skôr tie jednoduchšie riešenia, ako ísť do komplexných programov wellbeingu alebo programov duševného zdravia. A čo sú tie jednoduchšie riešenia? Investovať do kancelárií, do platov, také tie miesta, kam investujeme jednoduchšie, pretože aj tie výstupy potom sú merateľnejšie, mm-hmm. takže to je úplne logické. No a čo sa týka nejakých čísel, tak tie sú momentálne tie najčerstvejšie čísla. Napríklad okolo 20% zamestnancov sa cíti bezpečne hovoriť o svojom duševnom zdraví z HR. To je veľmi nízke číslo. 70% zamestnancov cíti zvýšený stres. 52% zamestnancov, čo je veľmi zaujímavé, cíti, že majú lepšie delenie medzi prácou a súkromím. Čiže to je tiež taký zaujímavý pohľad, že zistilo sa v tomto výskume, že toto číslo, týchto 52% tej delby, nemá až taký vplyv na to, ako sa cítia z hľadiska svojho duševného zdravia. Napriek tomu, že majú viac priestoru pre svoje súkromie, tak necítia sa byť duševne zdravší. A 48% ľudí si myslí, že otvorenosť o duševnom zdraví má negatívny dopad na ich kariéru. To znamená, že tam tie stigmy sú veľmi, veľmi výrazné a veľmi to zasahuje do toho, ako vlastne my dokážeme pracovať potom s tými tímami a s tými lídrami. Je to vlastne aj tými lídrami, že zamestnanci sa necítia vlastne taký v bezpečí hovoriť o týchto témach, alebo kde sú tie príčiny? Jednoznačne. Určite. Treba to hľadať v leadershipe. Aj. Ale myslím si, že to je celospoločenská stigma. Čiže tomu sa nevyhneme, či to budeme deliť na lídrov alebo na zamestnancov. Ale keď sa pozrieme vlastne na tie programy, ktoré sú najefektívnejšie v tom riešení, tak určite tie programy začínajú tým, ako nás učia v leteckej doprave nasadiť si kyslíkovú masku ako prvý, tak musíme nasadiť kyslíkovú masku lídrom ako prvým. Čiže tamto samozrejme všetko začína. Čo je zaujímavé, myslím si, že to bolo okolo 60, vyše 60% C-level, čiže CEO, COO, C-level zamestnancov a vyše 50% HR lídrov si myslí, že sa po pandémii vrátia naspäť do svojich úplne bežných procesov starostlivosti o duševné zdravie a well-being a neplánujú nejaké výrazné zmeny. To znamená, že v prvom rade by sme sa mali rozprávať, myslím si, že otvoriť tému o uvedomelosti, že sa niečo zmenilo a že tá kyslíková maska bude musieť byť nasadená trošku inak, ako bola predtým. To znamená, že tá potreba alebo tá starostlivosť musí byť iná a musí byť intenzívnejšia. Ale prečo by sa vlastne mali firmy zaoberať tým mentálnym zdravím zamestnancov? Ja sa stretávam s tým, že na to sa veľa ľudí pýta, že prečo to majú riešiť tie firmy a prečo to nie je nejaká osobná zodpovednosť tých jednotlivých ľudí, aby sa o seba postarali? Výborná otázka. Mali by to riešiť preto, pretože duševné zdravie má priamy vplyv na výkon. A to znamená, že tam, kde je duševné zdravie na poklese, tak je na poklese aj výkon. Toto potvrdzuje vyše 100 štúdií. Čiže na toto je naozaj veľmi veľa dát. Samozrejme, ja by som to ešte uviedla na takú možno etickejšiu mieru, že mali by sa o to starať, pretože ľudskosť, pretože sme ľudia a ten kolektív pracovný je stále spoločenstvo akékoľvek. Tým chcem povedať, že tu ako keby prirodzenú starostlivosť jeden od druhého a schopnosť oprieť sa by sme mali mať v tom pracovnom kolektíve preto, lebo to je náš jeden z najbližších kruhov v živote. A to sú ľudia, s ktorými trávime obrovské množstvo času a práve preto stačí tento dôvod na to, aby sa firmy starali o duševné zdravie. Myslím si, že pre niektoré uvedomelejšie firmy je toto aj samozrejmosť, že to robia preto, pretože im skutočne záleží na zdraví zamestnancov primárne a tá produktivita samozrejme potom sa ukazuje a čísla to jednoznačne potvrdzujú, že rastie. Čiže
tento rozhovor o duševnom zdraví a to, že na to nemáme vytvorený proces, zatiaľ samozrejme nie je prekvapivé, pretože nás to zasiahlo ako blesk z jasného neba. Nečakali sme, že prežijeme 18 mesiacov pandémie a možno viac. Takže tú prácu s otváraním týchto tém, nachádzaním tých kanálov a tých procesov budeme musieť aj my iterovať ako organizační psychológovia. Stále je to v procese vývoja. Čo by som asi tam povedala, asi ako takú najdôležitejšiu myšlienku je, že keď nám práca zasahovala do nášho súkromného života, tak ako nám zasahovala a začali sme otvárať témy, ako je napríklad vyhoretie, kvôli čomu vznikol aj tento podcast a je to výborné, že sme to začali robiť, ale pokiaľ sme si toto uvedomili a pokiaľ tam je to priznanie si, tak prečo by sme si nemohli priznať to, že aj to súkromie zasahuje do našej práce a že je to vlastne obojstranný proces a máme ako keby teraz šancu. Je to určite veľká šanca pre nás to robiť lepšie. Aké problémy si ty ako organizačná psychologička riešila v rámci pandémie? Čo najviac ťažilo ľudí a ako sa to možno odrazilo na ich výkone? Tie najzávažnejšie prípady sú prirodzene depresia, úzkosti, rôzne strachy, existenčné strachy, ktoré vyplývali vlastne z obav o zdravie, o finančnú stabilitu. A myslím si, že potom také niektoré ako keby menej diskutované, ale stále veľmi významné javy dlhodobé, ktoré keď nie sú riešené, tak majú tendenciu prejsť do veľkých problémov, či už pre firmy alebo pre zamestnancov. Prezentizmus, to znamená tvárenie sa, že pracujem a pritom vlastne nepodávam výkon. Prezentizmus získal úplne nový význam v rámci pandémie. Má také ako keby dve formy, ako sa prejavuje v pracovisku. Tá domnienka teda toho, že sa vyskytnem v tej kancelárii fyzicky a tým pádom vlastne som ten človek, ktorý prinesie kávu alebo pozdraví vo výťahu alebo máme small talk v kuchynke, tak takýmto ľuďom máme tendenciu v rámci nejakých predsudkov pripisovať lepšie ako keby hodnotenia alebo dávať na nich lepší feedback. To znamená, že takíto ľudia majú tendenciu potom aj kariérne rýchlejšie rásť. Podobne je to vlastne s tým druhým efektom toho, že sme vlastne viacej viditeľní a tá viditeľnosť sama o sebe dáva možno nášmu okoliu pocit, že sme aj viacej angažovaní v tej práci. No a toto sa samozrejme môže diať aj virtuálne, lenže tým, že vlastne tá kontrola je tam oveľa zložitejšia cez tú virtuálnu prácu, tak mnoho firiem sa muselo zbaviť to presvedčenie, že budú vedieť kontrolovať svojich zamestnancov a museli to nechať na čistú dôveru a v zásade výsledky. Takže celkovo tie výsledky vo vedomostnej ekonomike sú samozrejme oveľa ťažšie merateľné. Tým pádom máme oveľa väčší problém vytvárať ten dôverný proces v tímoch. Takže na toto by sme si mali dávať pozor. A v súvislosti s tým druhým javom, ktorý som chcela spomenúť, ktorý uviedol organizačný psychológ Adam Grant, ktorý je taký môj veľký idol v mnohých veciach, tak napísal taký slávny článok do New York Times o termíne languishing, ktorý by som preložila do slovenčiny ako také prežívanie. Čiže nie je to žitie naplno, nie je to ani depresia, nie je to v podstate nejaký klinický, psychologický jav, ale je to skôr, on to spomenul, že je to mladšia sestra depresie. A v podstate ide o výrazne zníženú motiváciu zapájať sa do každodenných udalostí v našom živote, či už je to v súkromí alebo v práci. Tým, že vlastne dochádza k izolácii, tak tie vzťahy je oveľa zložitejšie utužovať, keďže cez tú virtuálnu komunikáciu sú viac menej tá komunikácia je transakčná, to znamená, chýba tam tá emócia toho fyzického stretnutia, tak tie vzťahy prechádzajú vlastne obrovskou náročnou transformáciou, aby sa tam skutočne udialo prepojenie medzi ľuďmi. A to má dopad na to, ako vlastne prežívame svoje dni. Adam Grant to nazval languishing. Mm-hmm. A myslím si, že to sa naozaj oplatí si aj prečítať ten článok a aj sa zamyslieť vlastne nad tým, že či sa nám to náhodou nedieje. Mm-hmm. Ten článok tiež potom pripneme do popisku podcastu.
Je aj toto dôvod, prečo mnohé firmy chcú ako keby silou mocou pritiahnuť späť tých svojich zamestnancov do kancelárií a do fyzického priestoru? Ja si myslím, že tie firmy, ktoré na to idú premysleným spôsobom, tak áno. Tak to robia aj z tohto dôvodu, že si plne uvedomujú, že ten fyzický kontakt je nenahraditeľný v tej komunikácii a dokážu s tým pádom dobre pracovať. Žiaľ, mám aj tú skúsenosť, že mnohé firmy, ktoré chcú silou mocou, aby ľudia boli v kanceláriách, tak to robia často aj z motivácie tej kontroly. Čiže skôr teda z toho atribútu, že veria tomu, že keď ľudia budú fyzicky v kanceláriách, tak budú produktívnejší. A to je pravda, alebo nie je? No v zásade je to pravda, ale je to pravda kvôli niečomu inému. Nie kvôli tomu, že sa fyzicky nachádzajú v tých kanceláriách, ale práve kvôli tomu, že je tam ten kolektív, ktorý udržuje tie vzťahy. A tie vzťahy sú silný katalizátor. No a aký je ten nepremyslený spôsob toho návratu do kancelárií? A potom môžeme hovoriť aj o tom premyslenom. Tak nechcem zase veľmi odsudzovať určite aj firmy, ktoré na to idú, povedzme, cez nejaké širšie všeobecné pravidlá, tak tam majú za tým nejakú logiku a nejaký sled. Ale v zásade dá sa povedať, že pokiaľ ide o nejakú násilnú formu návratu, to znamená, všetci sa musíte vrátiť, pretože skončila pandémia, tak to môže dospieť do obrovskej rezistencie väčšine zamestnancov, pretože väčšina zamestnancov podľa štatistík nie je ochotná meniť svoj rytmus života, ktorý sa vlastne zmenil v dôsledku pandémie. Takže určite je to o tom, ako je to komunikované, akým spôsobom sa nastavujú nové procesy flexibilnej práce a ako je ten rozhovor potom vedený. To znamená, do akej miery sa prihliada na individuálne potreby zamestnancov, čo prežívajú, v akej sú životnej situácii a ako sa tá životná situácia dá integrovať do toho kolektívu, do toho tímu. Čiže pokiaľ tam ten rozhovor nie je, alebo nie je ochota ho mať, tak dá sa povedať, že je to násilná forma návratu. A tá môže byť teda veľmi kontraproduktívna pre firmy. A čo máš na mysli pod tým pojmom rozhovor? Lebo viem si predstaviť, že firma je, neviem, s desiatkami zamestnancov, možno nemá kapacitu na to, aby tam bol vedený rozhovor s každým jedným členom toho tímu. Ako to má robiť? Ja si myslím, že dokonca firmy, ktoré majú niekoľko 100 zamestnancov, by mohli mať tú kapacitu viesť ten rozhovor, pretože každý má svojho priamého nadriadeného alebo nejakého niekoho proste vo firme, kto je zodpovedný, ku komu patrí. A práve to patrenie je možno tam ten dôležitý bod, že pokiaľ tá firma je schopná vytvoriť takú atmosféru, aj cez možno správnu komunikáciu nejakých všeobecných pravidiel, ale tá emócia toho patrenia, toho, že patrím do tohto kolektívu a že firmu zaujíma moja situácia, pokiaľ je tá tam prenesená cez ten leadership, tak myslím si, že sa dá dospieť ku kompromisom, ktoré potom nie sú kontraproduktívne. To znamená, že nedochádza tam k nejakej rezistencii a k nejakej chuti odchádzať, pretože to je asi to, čomu sa snažíme vyhnúť. Snažíme sa vyhnúť tomu, aby ľudia odchádzali. Myslím si, že podľa týchto posledných prieskumov to bolo vyše 40% zamestnancov, 48 myslím, ktorí tvrdili, že pokiaľ im firma naordinuje plný návrat do kancelárií, tak odídu. To znamená, že tá rezistencia je tam veľmi vysoká. Ja mám napríklad takú skúsenosť, teraz jednu poslednú, že firma urobila pravidlo, že sa musia všetci vrátiť aspoň na jeden deň a tá rezistencia tam bola taká vysoká, že to potom museli zmeniť, pretože proste zamestnanci nespolupracovali ani s tým jedným dňom. Mm-hmm. A to samozrejme veľmi závisí od kultúry tej firmy, od toho, aká tam funguje hierarchia, ako sú tam ľudia naučení komunikovať, do akej miery je tá práca závislá od tých fyzických stretnutí, respektíve do akej miery je virtuálna. Čiže samozrejme nedá sa toto zovšeobecňovať. Každá firma má inú kultúru, iné procesy, iný produkt. Takže toto sú veľmi dôležité atribúty na to, aby sme toto hodnotili. Ale to všeobecné pravidlo toho rozhovoru, či už je to na úrovni one-on-one, alebo je to na nejakej otvorenosti voči skupinám, voči tímom, tak si myslím, že je úplne kľúčová v tejto dobe momentálne. Až nevyhnutná.
Čiže ak by bol v tej konkrétnej firme, ktorú spomínaš, ten spôsob návratu a komunikácia vedená inak, tak by si možno zamestnanci s tým jedným dňom, čo vlastne nie je tak veľa, nemali taký problém? Myslím si, že sa to dá vysvetliť a myslím si, že by problém stále mali, pretože to majú jednoducho, takým spôsobom reagujú, aj keď samozrejme od tej komunikácie veľmi veľa závisí. Ale pokiaľ tam tá prevažná rezistencia je v tej firme, tak si myslím, že je lepšie nerobiť pravidlá a snažiť sa to naozaj na tej individuálnej, respektíve na tej tímovej úrovni dohodnúť. To, čo som si ja všimla, je, že pokiaľ sa urobia nejaké pravidlá, potom je tam strašne veľa výnimiek a tie pravidlá sú kvázi ako keby nefunkčné, tak to môže byť ešte väčší problém, pretože ľudia prestanú rešpektovať, respektíve prestanú veriť tomu, čo tá firma nariaduje. Takže aj s pravidlami veľmi treba byť opatrný a sú tam určité ako keby spôsoby, ako sa dá koučovať tá sieť tých lídrov alebo tých tým lídrov na to, aby dokázali viesť takéto rozhovory. Myslím si, že toto je ešte ten jednoduchší prípad, ako viesť rozhovor o duševnom zdraví. Takže vyžaduje si to určite nejakú mieru flexibility zo strany firiem, ktorá tam je. Ja to vnímam veľmi pozitívne. Veľmi málo firiem robí nejaký násilný návrat, ale tie, ktoré to robia, tak tiež chápem, že tam sú samozrejme nejaké globálne tlaky. Bude zaujímavejšie sa na toto pozrieť možno o pol roka a zistiť, že ako toto vlastne sa číselne vyvíja, to znamená, aký to malo reálne dopad na ten talent. Koľko ľudí odišlo kvôli tomu, akým spôsobom sa vyvíjal ten rozhovor. A ak hovoríš o rezistencii, tak čo máš pod tým na mysli? Je to nejaký že verejný odpor tých zamestnancov, alebo existuje možno aj nejaká že skrytá rezistencia, že to nejako buble v tých zamestnancoch, že nie sú s tým úplne spokojní a prejaví sa to možno odchodom z ničoho nič? Presne tak, alebo sa to prejaví nespokojnosťou s vecami, ktoré s návratom do kancelárie nemajú nič spoločné. To znamená, že tam tá rezistencia môže byť úplne neuvedomená, nevyslovená a nespokojnosť môže prísť z niečoho úplne iného. Ja som prežila niekoľko takýchto transformačných procesov teraz za posledný mesiac s mojimi klientami a vnímala som to tak, že je to naozaj nepredvídateľné, častokrát až ako keby nemožné pre tie firmy ustrážiť si, že tá rezistencia, kde sa, v akých témach sa ako keby otvorí a preto je ten miera toho rozhovoru a respektíve spôsob toho rozhovoru veľmi dôležitý. Tu sa vraciame späť k tomu bezpečnému prostrediu, že vytvoriť pre zamestnancov také prostredie, kde môžu keby úprimne pomenovať tie svoje problémy, lebo to môže mať potom ešte horší dopad na tú firmu, keď tá rezistencia je ako keby skrytá, ako keď to zamestnanec verejne deklaruje a sadne si s nadriadeným. Presne tak. Presne o tom to je. Čiže je to o tom, že akákoľvek nespokojnosť, ktorá je nevyslovená, ktorá tam má ako keby tú tendenciu rásť alebo sa transformovať, meniť vďaka tomu, že nie je vyslovená, môže byť nebezpečná pre kolektív, pre celkovú produktivitu tímov a tá práca, ktorú momentálne organizační psychológovia robia, je pomáhame identifikovať tieto miesta, problémy s angažovanosťou, problémy s komunikáciou, so spoluprácou, s empatiou, s odolnosťou a potom, keď sa nám to podarí identifikovať, tak nájdeme tie správne kanály a správne spôsoby, ako otvárať tie témy, tak aby neunášali produktivitu. Ja som sa stretla aj s názorom, že zamestnanci zleniveli, že vlastne požadujú veľké množstvo benefitov, výhod, prácu z domu a tak ďalej. A tie firmy hovoria, že vlastne sú lenivejší. Aký máš ty na to názor? To je zaujímavé, lebo výskum to tiež potvrdzuje, že vlastne zamestnanci by chceli, aby firma investovala viac do ich well-beingu a duševného zdravia a očakávajú to. A potom C-level executives, čiže leadership a HR lídri si myslia prevažné miere, že firma by nemala už do takejto miery, ako keby či už financovať, alebo nejakým spôsobom podporovať well-being a duševné zdravie zamestnancov. Čiže je tam zásadný, ako keby nejaký hodnotový mismeč. A môj názor sa na toto celkom vyvíjal počas pandémie. Ja som to tiež vnímala tak pred pandémiou, že
trošku sme si ako keby upustili úzdu tomu, čo to vlastne je skutočný well-being, čo to znamená nejaký internalizovaný proces, nejaký zdroj, vnútorný zdroj zamestnancov, pomáhať im nachádzať vnútorné zdroje rovnováhy versus externalitami, ako keby ukájať nejaké ich potreby, ktoré nemajú už úplne miesto na pracovisku. Ale počas pandémie sa mi tento názor zmenil, a to preto, lebo ten zásah je tak silný do toho súkromia, do toho prežívania, do tej psychológie jednotlivca, že si myslím, že práve že firma by mala byť momentálne ten zdroj pomoci. Práve preto, lebo väčšina ľudí sa spolieha teda na svoj kolektív a na svojich prirodzene ľudí okolo seba, ktorí im pomáhajú prekonať túto dobu, a tí ľudia sú častokrát kolegovia. Teda určite do takej istej miery kolegovia a tí ľudia, s ktorými spolupracujeme, ako aj naši priatelia a rodina. Je to prirodzené, ale nie je to bežné u mnohých ľudí, že vyhľadávajú pomoc u svojej rodiny alebo u svojich priateľov, keď potrebujú pomoc so svojou rovnováhou alebo so svojím duševným zdravím. Čiže častokrát sa ľudia práve chcú spoliehať na také svoje, v angličtine sa to povie, že loose ties, akože svojich známych ľudí, ktorí im nie sú až tak emočne blízki, pretože zdroje ich problémov práve že pochádzajú z toho blízkeho prostredia, takže sa opierajú o tú firmu, a bolo by to prirodzené, keby sme mali na to bezpečné procesy, ako to ľudia môžu robiť. Lenže kvôli stigme a kvôli tomu, že vlastne tie firmy na to nie sú pripravené, tak tí zamestnanci častokrát nemajú ten priestor alebo ten proces na to, ako vlastne môžu vyhľadať pomoc prostredníctvom firmy. A čo to vlastne pre firmu znamená? Čo by mala mať? Aké procesy nastavené? Alebo čo by mala budovať? To je otázka, ktorá má veľmi mnoho prístupov. Samozrejme, každá firma má svoj vlastný proces, akým spôsobom pristupuje k duševnému zdraviu, aké programy, akých dodávateľov, akú sieť pomoci využíva okolo seba. Čo je podľa mňa teraz veľmi dôležité, čomu by sme sa mali povenovať, a nemáme na to dostatok dát ešte, je pozerať sa na to, ako funguje vlastne ten proces, keď zamestnanec sa má ozvať, že chce pomoc. To znamená, že vieme o tej rezistencii, že aspoň polovica, myslím, že to bolo okolo 50% zamestnancov, nechcú hovoriť s HR leadershipom o svojom duševnom zdraví. Čiže akým spôsobom vlastne vytvoriť ten prirodzený proces, cez ktorý sa môžu nakontaktovať na niekoho, kto im pomôže, a zároveň majú tam dostatočnú flexibilitu vybrať si toho terapeuta alebo tú odbornú pomoc, ten coaching alebo akúkoľvek vlastne pomoc s duševným zdravím. Myslím si, že toto bude asi taký akože problém, ktorý budeme riešiť ešte veľmi dlho. Každá firma sa samozrejme na toto môže najať aj rôznych dodávateľov, ktorí urobia o tom prezentácie a tréningy a rôzne ako keby masové aktivity, ktoré ale sú informatívne. To znamená, oni nás naučia o nejakom procese, ako funguje duševné zdravie, ako funguje well-being. Môže to byť veľmi osožné, tá informácia môže byť veľmi, veľmi dôležitá, ale nie je to riešenie. To riešenie je v tom, keď zamestnanec skutočne dostane tú odbornú pomoc. A pokiaľ to firma dokáže, má na to prostriedky, aby dokázala vlastne urobiť tento prepojenie nejakým veľmi diskrétnym spôsobom, tak to je obrovský úspech, to už považujeme za úspech. Zlepšuje sa toto na Slovensku, to povedomie? Určite, jednoznačne. A vidím tam aj veľké prepojenie s tretím sektorom, to znamená, firmy spolupracujú s rôznymi organizáciami, s aktivistami, ktorí sú v tomto oveľa zbehlejší a majú na to kapacity vytvárať tie spolupráce, tie partnershipy medzi tretím sektorom a firmami. Pre mňa, z môjho pohľadu, teda ako som to odpozorovala za posledné roky, tak urobili sme v tomto veľký kus práce, že sa to podarilo naozaj dostať do takých spoločností, ktoré majú aj dopad a šíria dobré meno starostlivosti o duševné zdravie. Myslím si, že stále čelíme tomu problému ako kdekoľvek na svete, že skôr ako investovať do takýchto zložitejších, ťažšie merateľných ukazovateľov, tak sa rozhodujeme investovať do oblastí, ktoré majú vlastne krátkodobejšie
ukazovatele a výsledky. V tomto si myslím, že možno je zaujímavé pozrieť sa na tie čísla, ktoré ukazujú, že aj globálne čísla, toto je, myslím, že Forrester, respektíve Modern Health, to je vlastne kalifornská spoločnosť, ktorá sa venuje dodávaniu služieb starostlivosti o duševné zdravie, tak robili prieskum, v ktorom zistili, že vyše 50% C-level lídrov sa obávajú, že ak sa budú zamestnanci príliš veľa venovať týmto témam, tak poklesne produktivita, čiže ten strach tam je zo strany lídrov, takisto ako zo strany zamestnancov. Stigma okolo toho je evidentná, ale pandémia nás naozaj núti nastaviť si to zrkadlo a teda radšej sa skutočne zamyslieť nad tým, že či tá hĺbková investícia nie je osožnejšia, dlhodobejšie ako tie krátkodobé investície. Aby sme nehovorili len o tom, čo môžu a mali by robiť firmy, tak skúsme na záver povedať, čo môžu robiť samotní zamestnanci, aby sa cítili lepšie v tých firmách, aby prispeli k tej pozitívnejšej zmene. V prvom rade je to starostlivosť o seba, to znamená vedieť si pomôcť ako keby v tej akutnej potrebe individuálne a potom je to spôsob, ako mobilizovať svoje okolie. V tej prvej časti vedieť, ako sa postarať o svoje duševné zdravie, čiže nasadiť si tú kyslíkovú masku, o ktorej sme už hovorili, že robiť pravidelné pauzy. Venovať sa svojmu spánku, venovať sa svojim vzťahom, dávať si ako keby veľmi veľký dôraz na to, ako funguje fyzické telo, pozerať sa na svoje fyzično. Toto sú také tie primárne, ktoré asi mnohí poznáme. Keď do tej práce vkladáme veľa energie, tak snažiť sa ako keby od nej odstúpiť a naozaj si dávať ten čas vydýchnuť. A potom je to možno tá hĺbšia práca toho, že venovať sa svojim takzvaným stress triggers, čiže spoznať samého seba v tom, ako vlastne reagujem na rôzne stresové situácie a čo vo mne vyvoláva stres, čo sú tie situácie, ktorých sa cítim byť najviac vypätá. Keď toto spoznám u seba, tak to dokážem potom aj lepšie spoznať u iných ľudí, dokážem s nimi o tom začať hovoriť a keď si to navzájom spoznáme, tak sa dokážeme v tom aj navzájom podržať. Čiže toto by mal byť veľmi prirodzený proces v tímoch a vedieť o tomto otvorene hovoriť. Samozrejme, sme v tom začiatkoch, ale toto je presne tá práca, ktorú by sme mali na ňu si posvietiť. A potom je to komunita, to znamená, ako hovoriť vlastne o tomto v širšom meradle. Keď už to máme zvládnuté na takejto individuálnej úrovni a na úrovni one-on-one s našimi najbližšími, tak ako to potom priniesť na väčšie pódia, na väčšie obecenstva. Ja verím, že sme prispeli aj týmto rozhovorom k tomu, aby sa to zlepšilo. Kristina, ďakujem veľmi pekne, že si našla čas. A ja ďakujem veľmi pekne za to, že sme mohli o tomto hovoriť. A s vami ostatnými sa počujeme o 2 týždne v utorok. Nezabudnite si nastaviť odber Nevyhorených vo svojich podcastových aplikáciách na Spotify, v Apple podcastoch či v Google podcastoch. Nájdete nás aj na Facebooku a Instagrame ako Nevyhorení a prepisy našich podcastov a články na podobné témy môžete hľadať na webe Forbes.sk. Moje meno je Zuzana Matuščáková a podcast Nevyhorení ste mohli počúvať len vďaka podpore nášho partnera firme Titans Freelancers, ktorým veľmi pekne ďakujeme, že nás podporujú už od začiatku tohto projektu. Ďakujeme ešte raz a do počutia.